Moje meno je Martin a pracujem na pozícii Risk Analytic Corporate Professional v Tatra banke. Hlavnou úlohou Risk Analytika je posúdiť rizikovosť transakcií a tým minimalizovať negatívne dopady na banku. Práca analytika nie je fyzicky náročná, stačí iba vedieť dobre sedieť na stoličke. Najlepšie na tejto práci je to, že to nie je stereotypná práca. Napriek tomu, ako si to môže myslieť, že analytik zahlbený v číslach, nie je to tak. Máme v portfóliu približne 70 klientov a garantujem, že nenájdeme dvoch rovnakých klientov. Každý jeden klient je iný, možno má iba rovnaké problémy. Momentálne pôsobím na pozícii team leadera a súčasťou mojej práce je coaching a mentoring juniornejších kolegov a samozrejme zodpovedám za výsledky a vedenie môjho tímu. Môj bežný pracovný deň začína ranným stand-upom o 9:00, kde si s tímom preberieme denné priority. Následne si skompletizujem všetky podklady k požiadavke od relationship manažéra a začínam písať samotnú finančnú analýzu. V prípade, že v procese písania finančnej analýzy sa vyskytnú nejaké dodatočné otázky alebo nezrovnalosti, kontaktujem buď relationship manažéra alebo samotného klienta. Ak už je tých čísel pomerne veľa, dáme si kávičku s kolegami v oddychovej zóne, poprípade dáme pár hodov na minibasketbalový kôš v kancelárii. Z celého týždňa sa najviac tešíme s kolegami na tzv. Futbalové stredy, kedy hráme futbal analytici proti risk manažérom o víťazný pohár. Mojím kariérnym cieľom je stať sa riaditeľom risk managementu v Tatra banke.